sa nám to vyplo, ale... Nedostatok pamäti. No, tak sme museli niečo vymazať. No, takže tá 9. otázka. 9, nie? Mňa sa pýtaš? Hej, 9 je. 9. otázka. Ako mám najradšej farbu, ale zlatú alebo striebornú? Zlatú. A ty? Aj zlata. No si. Máte bod. Čo si mi... Čo si povedal? No, čo si povedal? No, máte bod, dobre. Už asi nikdy nebude natáčať. Ticho. No, vymyslí si niečo. Pokúsim sa. Natáčame 1 minútu, nechceš to zostrihať? Ja, počkaj, ty ideme strihať. Viem. No, ticho. Ako? Jak? Posledná otázka. Posledná záverečná otázka. Takže, Ale to sa neprekážalo, ty. No, poďme. no, tá posledná otázka Nedramatizuj ich. čo mám rada? Náhrdelník, prsteň alebo náramok? Čo z toho mám najradšej? Náhrdelník. Náhrdelník. A čo? Náramok. Na budúceho videa sa nedožije. Yes. Takže... Jasne. Dobre, takže Čaute. to bolo všetko z nášho videa. Prestaň. Davi. Prestaň. Si to?